Prečo deň sa s nocou strieda? Všetko sa v škole naučím, už ma čaká nová trieda. Do školy sa teším, už ma to tam ťahá. Naučím sa čítať, písať, už mám tašku, aha. Do školy sa teším, hurá, zamávaj mi, mama. O chvíľu už budem vedieť všetko zrátať sama. Srniečko ako lopta gulaté, gula sa po nebičku zvedavé. Deň ho z východu na západ gula a ono sa smeje, volá, volá. Vstávajte kvietky, púčky a tráva, spievajte vtáčky, je oslava. Deti sa ľúčia s materskou škôlkou, aj s hračkami, aj so svojou postielkou. V septembri budú veľkými žiakmi, v škole sa spriatelia s písmenkami, so šlavikárom aj s číslicami. Ja im budem svietiť do obločka, aby videli do kníh aj do zošita. Tešte sa kvietky, púčky aj tráva, spievajte vtáčky, je oslava. Deti sa lúčia, čaká ich škola, v nej lavica, krieda, aj tabula. Čaká ich prvácké dobrodružstvo, ale nikdy nezabudnú na to, ako ich škôlka k sebe túlila z ťavy druhá mama, dobrá, milá. Vážený pán starosta, predstavujem vám našich predškolákov, sú to budúci prváci, ktorí sa tu dnes zišli so svojimi blízkymi, aby sa slávnostne rozlúčili s materskou školou. Žiadam vás o slávnostný príhovor. V mene našej obce úprimne vás privítať obradnej siedmi, ktorí sa každoročne prijímajú budúci prváci. Aj prírody každý rok dozrievajú plody, z ktorých má človek radosť. Pre nás a pre rodičov ste najmilšími a najkrepšími plodmi vy, naše deťurence. Prišiel čas rozlúčiť ťa s materskou školou, ktorá vám bola útulným domovom, na ktorý určite nezabudnete. Tieto dni sú posledné, keď sa v škôlke zahráte vaše obľúbené hry. Rozlúčite sa s hračkami, ktoré máte radi a ktoré prenecháte deťom, čo prídu po vás do materskej školy. Posledný raz roztočíte kolesá na škôlkarských autíčkach, posledný krát sa porozprávate s bábikami. Nech vám pani učiteľka naposledy prečíta vaše najobľúbenejšie rozprávky, ktoré vás sprevádzali v materskej škole od prvého dňa. Ste budúci žiaci a žiačky, školáci, ktorých onedlho privítá ozajstná škola. Naučite sa písať, čítať, počítať. Rozprávkové knižky, ktoré ste doteraz poznali iba z rozprávania a čítania dospelých, vám otvoria svoje tajomstvá. Máte sa teda na čo tešiť. Iste sa medzi vami nenájde nikto, kto by sa bál školských povinností. Veď ste usilovných žiakov je určite hrou, a to hrou oveľa zaujímavejšou, ale aj vážnejšou, než boli hry, ktoré ste poznali doteraz. Milé deti, tešíme sa spolu s vami, veď prvá trieda je najkrajšia. Nová pani učiteľka sa na vás veľmi teší. Pripravuje vám prekrásnu triedu, plnú zaujímavých predmetov.
Ona vás naučí mnoho nového, písať písmenka abecedy, počítať guľvočky a čísielka. Každý deň sa budete môcť pochváliť mamičke, oteckovi, detkovi a babičke, alebo bratovi a sestričke, čo ste sa v škole naučili. Dozviete sa, ako sa pečie chlieb, pestujú rastliny a chovajú zvieratka, ako sa stavajú domy, vyrábajú stroje. Naučite sa spievať nové pesničky a recitovať básničky. Zároveň sa chcem niekoľkými slovami prihovoriť aj vám, vážení rodičia, ktorí so smiešanými pocitmi radosti, dojatia a možno aj trocha z obavu, budete odprevádzať svoje dieťa do školy. Aj od vás závisí, aký vzťah si žiak u škole vytvorí a ako sa bude učiť. Prvých ročníkov je spolupráca rodičov s učiteľmi skutočne nevyhnutná. V samostatnosti sa žiak učí iba postupne. Aký režim doma pri plnení školských povinností zavedete, tak bude neskôr pokračovať sám. No vyžaduje to predovšetkým čas, trpezlivosť, povzbudenie, pokojné a láskavé domáce ovzdušie. Je celkom prirodzené, že rodičia si želajú, aby ich deti boli v škole čo najúspešnejšie, nosili v žiackej knižke samé jednotky. Nie každé dieťa je však rovnako šikovné, bystré, vnímavé, prispôsobivé. Niektorý žiak svoje schopnosti výraznejšie prejaví až vo vyšších ročníkoch a iný aj s vynaložením najväčšieho úsilia dosahuje slabšie výsledky. Nie je to však dôvod, aby ste ho podceňovali a za jediné kritérium jeho hodnoty a úspešnosti pokladali školské známky. To si treba hneď na začiatku uvedomiť. Ako rodičia sami najlepšie poznáte svoje dieťa a spravodlivo môžete oceniť a rozvíjať jeho pozitívne povahové črty a naopak potlačať negatívne vlastnosti. A preto vás prosím, nestresujte žiaka nadmernými požiadavkami. Podporujte jeho sebadôveru, neznechujte mu školu a neznižujte autoritu učiteľa. Želám vám, milí naši prváci, aby sa vám učení darilo, aby ste boli zdraví a celý život prežili v miery, radosti a v šťastí. Čo si kráčal za krokom krok, my sme sa vším o jeden rok. Keď sme všetci po obede spali, nesmiete sa nás nehať, nás už čo naštovať. Utekajme, veď nás sme to volá. Dovidenia, milá škôlka, my už nie sme mali, pre sú chvíle, keď sme všetci.